Ozaj vedeli ste, že malý kúsok Číny možno nájsť aj v Prešove? Umenie tejto krajiny už pred rokmi okúzlilo výtvarníka Petra Kocáka a vnieslo do jeho tvorby nové dimenzie. Tie posilnili aj tribopity umelca v tejto východoazijskej krajine. Z posledného 10-týždňového sa vrátil pred pár dňami. 你好，你过来。现在你在我的新的工作室，我可能给你看我的新的漫画、油画。你可以喝我的中国的茶。Práve som vás privítal v mandarinštine, to znamená v spisovnej čínštine, putonghua, ako hovoria Číňania, lebo som sa rok učil čínštinu kvôli tomu, že v Číne je veľký problém sa dohovoriť aj angličtine. Málo kto rozpráva a rozumie cudzej reči, tak je to nutnosť. Prvýkrát sa Peter Kocák dostal do Číny pred 11 rokmi na Medzinárodný kongres grafiky a exlibrisov. Po vlaňajšom druhom pobyte ho tohto roku pozval priateľ výtvarník vystaviť svoju grafiku v Pekingu. Po 11 rokoch, keď som bol prvýkrát v Shenzhene, v meste, ktoré hraničí s Hongkongom na juhu, bolo to mestečko asi ako Prešov. Teraz je väčšie ako Hongkong a je to najbohatšie mesto v Číne. A práve tu vraj postavili fantastické grafické štúdio pre umelcov domácich i zahraničných. Súčasné čínske umenie ma hlavne ovplyvnilo, lebo má obrovské zmeny, samozrejme, tým, že sa režim uvoľnil a otvoril západu, tak umelci niektorí majú možnosť aj vycestovať a tým pádom vidia, čo robia v zahraničí umelci. A hlavne tá tušová maľba, samozrejme, čierno-biela, tá ma ovplyvnila najviac, tá znakovosť a tá abstraktnosť nej, aj tá emočná výrazová sila. Čínske umenie je pre mňa esenciálne založené na papieri, na tuši, na vode a na šteci. Klasickým spôsobom, ako vynálezom pôvodným čínskym, dodnes pretrvávajúca maľba, samozrejme v dnešnej podobe veľmi abstraktná už, takisto, v modernej polohe, ale vychádzajúc z tradičného čínskeho písma, to znamená znakových obrázkov, ktoré sú veľmi kontrastné na bielom papieri, čiernou tušovou farbou a pre nás sú to vlastne figurky nezrozumiteľné, abstraktné, ale veľmi tajomné a toto ma asi najviac priťahuje na tom čínskom. Toto je ten papier, na ktorý sa maľuje tušom. Je to najzaujímavejší papier, ktorý som dostal od svojho majstra. V Japonsku volajú kozo, Číňania ho volajú chuan alebo šuan. Tak na ten sa maľuje tušom, potom sa po vyschnutí tušovej maľby napne na pevný papier a môže sa ramovať alebo rolovať do zvitkov. My ako západná Európa alebo západný svet vôbec sme oveľa voľnejší už, samozrejme, v tom prejave, v tvorbe. Na ich tvorbe je markantne vidno istú obmedzenosť, čo sa týka fantázie aj vôbec vyjadrovania sa. Remeselne sú dokonale vybavení, zruční, fantasticky, neuveriteľne pracovití, húževnatí. Lenže myslím si, že ten systém komunistický dosť ich brzdí v ich otvorenej mysli. 所以我觉得你看看了我的漫画、油画很好，谢谢你。我可以回来处理我的工作室，在一起，再见。